Centrum kultúry Košického kraja, ktoré je organizátorom tejto výstavy, ponúka všetkým návštevníkom výstavu pod názvom Výtvarné talenty Košického kraja. Je to výstava, ktorá predstaví 15 autorov a od nich najlepšie diela, ktoré uspeli na celoštátnej súťaži Výtvarné spektrum. Spolupráca medzi Vojvodským domom kultúry a Centrum kultúry Košického kraja trvá, dá sa povedať, už minimálne 20 ročia. A táto spolupráca spočíva vo výmene výstav, jednak fotografických a výtvarných. Szanowni Państwo, niezwykle miło mi powitać Państwa w progach Wojewódzkiego Domu Kultury w Rzeszowie na tej wyjątkowej wystawie, którą pewnie już Państwo mieli sposobność trochę się jej przyjrzeć, ale jeszcze to przed nami. Bardzo się cieszę, że województwo podkarpackie, które współpracuje z samorządowym krajem koszyckim już wiele lat, właśnie poprzez swoje instytucje kultury może wymieniać się tym dobrem, które my mamy tutaj na Podkarpaciu, a Słowacy tą sztukę, którą tworzą w samorządowym kraju koszyckim, przywożą tutaj do nas, że ta wymiana jest właśnie obopólna. Oslovili sme najlepších výtvarníkov z celého Košického kraja, z celého vojvodstva, ktorí boli úspešní za posledné 2-3 roky na celoštátnej súťaži Výtvarné spektrum. Je to u nás najväčšia, najprestížnejšia výstava v rámci celého Slovenska. A všetky tieto práce, ktoré tu majú návštevníci možnosť vidieť, boli ocenené. Máme tu práce, ktoré minulého roku napríklad získali hlavnú cenu na celoslovenskej súťaži. Ide o výstavu neprofesionálnych autorov, pre ktorých sa maľovanie stalo záľubou. Nie sú to vyštudovaní akademici, ale robí im radosť, keď môžu tvoriť a maľujú, kreslia a rozdávajú tým radosti nám všetkým.